Naše vysielanie vám prináša spoločnosť DSI Data, poskytovateľ internetových služieb. Neprestávajte čítať. Aj týmto povzbudením sa prihovorila spisovateľka Danuša Dragulová-Faktorová oravským deťom na besede v Dome kultúry v Námestove. Aby pritiahla ich pozornosť ku knihám a zároveň vzbudila záujem detí o literatúru a čítanie, predstavila im svoj vlastný životný príbeh. Spisovateľ musí chodiť s otvorenými očami, s otvorenými ušami a vnímať svet možno trošku ináč ako iní ľudia. Danuša Dragulová-Faktorová píše poéziu a prózu pre deti a dospelých. Zároveň sa venuje literárnej kritike a ekonomickej publicistike. Je autorka 30 kníh a iných publikácií. Podpísala sa pod niekoľko novinárskych článkov i pod novinovedné štúdie. Získala viaceré ocenenia v rôznych literárnych súťažiach. V súčasnosti pôsobí ako vydavateľka a šéfredaktorka detských časopisov Maxik a Zvonček. Prvá knižka zostáva vždy prvou a preto je zaujímavá. O posledných sa najviac píše a diskutuje, ale veľmi rada mám také, ktoré sú niečím zaujímavé. Napríklad kniha aliteračných básní Antilopa z Antarktidy, ktorá získala aj nejaké ocenenia. Zbierka kaligramov Čári malých zmizli čiary, ktorá takisto získala ocenenia. Bola zapísaná aj do Slovenskej knihy rekordov ako prvá ucelená samostatná zbierka kaligramov v slovenskej literatúre. Dávid drví dužiny, dobroty dáke dodá, dozaista, dozajtra, dolieči drozda dodá. Na besede hovorila spisovateľka aj o tom, ako vzniká kniha. Predstavila aj svoju detskú tvorbu. Knižky sú predovšetkým forma komunikácie. Komunikácie autora s detským čitateľom alebo s čitateľom, ale takisto forma komunikácie medzi nami navzájom. Práve knižka je možno také médium, ktoré dáva možnosť väčšieho obsahu a rozsahu a teda väčšej komunikácie o svete, ktorý nás obklopuje, ktorý každý z čitateľov pozná a ktorý si vie potom nejak v sebe porovnať, vyhodnotiť a možno aspoň vo svojom vnútri komunikovať o niečom nielen čisto technickom, ale o niečom oveľa širšom a hlbšom. Mne dneska tak zaujalo, koľko kníh napísala a ako dlho približne vzniká kniha. Rád čítam aj jej knihy, aj Maxika. Vie precítiť tie knihy a dozvedel som sa aj to, že chodí rada na túry a rada chodí do hôr. Dozvedela som sa, že mala rada všetky predmety na škole a to ju aj priviedlo k písaniu kníh. Detskí čitatelia si zo stretnutia odniesli aj darček v podobe časopisu či knihy s venovaním od spisovateľky. Kinderland. Najväčšia detská izba.